počúvajte, ale ak to takto ďalej pôjde, tá NAKA, hej, tieto šeliaké... Krásnu MMS-ku som dostala, taký ten adventný kalendár NAKY. A tam je tých 12 okienok už otvorených v tom adventnom. Tam už není čokoládka, tam už sú portrétiky. Týchto aj kamarát mi k tomu napísal, že ak to takto pôjde, tak do Mikuláša bude plný ten adventný kalendár. Mne minule jeden priateľ dlho hovoril o starej mafii a ukázalo sa, že má na mysli svoju manželku.